To som robila vajíčka. Všimol tento štát, ty dostanete po vajci. Po tvojom vajci, po tvojom. Speváci Marcela Lajferová a Lukáš Adamec. To nie je vôbec vtipné. Ja som ešte neskončil! Uvele, tu, toľko spievam, až svaly z toho rastu. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.